Ahojte, keď som bola malá a do našej dediny prišiel niekto s igelitkou, tak bol proste král, pretože bol v zahraničí, mal tam logo nejakého supermarketu a my sme mu závideli, pretože sme chodili v takých pletených taškách. Ale o čo ide? Plasty nám na jednej strane neskutočne zjednodušili život. Jednorázové plienky, plast máš pomaly všade v domácnosti. Máš plastové nádoby na jedlo, deti majú plastové flašky, ale na druhej strane predstavuje obrovskú hrozbu. Ja som netušila akú, až kým som si nepozerala dokument Nanoplastic Treats to Life, ktorý ukazuje celkovú hrozbu, ktoré nanoplasty prinášajú. Je to proste ovplyvňuje každú oblasť nášho života. Od toho, že rapidne klesá schopnosť rozmnožovať sa u ľudí. Veď si vezmite, ako rastú reprodukčné kliniky, koľko ľudí má problémy, nielen muži, ženy. A potom, že deti sa rodia s nanoplastami, dokonca sú nanoplasty prítomné aj v placente, sú v oblakoch, trpia zvieratá, znižuje sa biodiverzita. Kvôli plastom zabúdame, kvôli plastom rastie počet neurodegeneratívnych ochorení, náhlych úmrtí. A čo ma najviac šokovalo, nám nepomôže, keď teraz prestaneme používať plast, niekde sa zavrieme do lesa a budeme piť vodu z potoka a plastu sa vyhneme širokým oblúkom, pretože plast je všade.